schovávají do ticha. Protože některé hříchy jsou tichem samotným. Je tu další díl série pre tých, ktorí sa nerátajú medzi snehové vločky. Ďalší diel série programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu, kde sa budem venovať základom JavaScriptu. Toto video bude súčasťou troch zoznamov videí. Jednak tej globálnej série toho globálneho zoznamu menom programujeme s Yetim. Potom to bude súčasťou zoznamu JavaScript slovenský a bude mať toto video aj vlastný zoznam menom Vakata slovenský. Čo nám vlastne táto stránka Vakata prináša? Najskôr ten názov. Tento symbol v japončine znamená va. Ale aký je konkrétny význam toho Vakata? Môže to byť slangovo celkom dobré, celkom pekné. Vakata, vakata. Môže to byť minulý čas v japončine. Pochopil som, len tam sa píšu dve t. Vytvoril to bývalý zamestnanec Google menom Jacques Lenormand. Toto je vlastne obratená stránka k stránke, ktorú používam v rámci série o JavaScriptu. Paradoxne má meno Python Tutor a tam, keď napíšete program, tak sa vám to nejako vizuálne zobrazí, čo vlastne ste napísali. A toto bude opačne. Program bude napísaný a vy budete musieť vytvoriť k tomu grafiku, ilustráciu, ktorá bude vyjadrovať to, že chápete, o čo ide. Takže sa prihlásim cez Google a dáme sa hneď do prvej časti. Budeme sa venovať premenným. Vítaj v prvom tutoriáli. Môžeme používať šipky nahor, nadol na prechod medzi jednotlivými časťami toho tutoriálu. Tak vyskúšame dať smerom nadol. Dostal som sa na trojku. Keď dám smerom nahor, tak sa vraciam späť. Naskôr si vysvetlíme časti interfejsu, aby sme mohli potom riešiť úlohy. Začneme ľavým horným rohom. Cieľom tohto cvičenia je čítať kód v ľavom hornom rohu tak, ako to bude robiť počítač. Tie čísla pred tými riadkami kódu sú iba pre naše pohodlie, aby sme sa mohli ľahšie orientovať. Keď prečítame ten program, tak naša činnosť bude prebiehať v tejto oblasti. Budeme to robiť pomocou tlačidiek v ľavej dolnej časti. Nie vždy, ale často budeme využívať tieto tlačidlá. Môžeme stlačiť buď tieto tlačidlá myšou, alebo môžeme použiť aj písmena, ktoré sú v zátvorke. To je skrátka bežne používaný spôsob práce. A v pravom hornom rohu sa nachádza niečo, o čom sa dozvieme až v ďalších kapitolách.
začneme teda riešiť cvičenie. Ako už bolo povedané, v tomto ľavom hornom rohu sa nachádza počítačový program. Počítačový program sa vždy číta z hora na dol. Niekedy preskočíme nejaké riadky a ideme na iný riadok. Niekedy sa vrátime späť o tom v ďalších kapitolách. Vždy začíname však na riadku 1. Všetky riadky v tomto programe majú ten istý vzor. Ten vzor je nasledovný. Máme kľúčové slovo let, nasledované menom, potom nasleduje znamienko rovná sa, a to znamienko rovná sa je nasledované niečím, čo nazývame výraz. Tomuto všetkému hovoríme, tomu jednému riadku, deklarácia premennej. Keď čítame tú deklaráciu, tak musíme pridať tú deklaráciu do tejto časti, do toho obložníku, a tomu hovoríme frame. Snímka, alebo to má viacej významov, snímka, skriňa. Môžeme si to predstaviť ako nejaký priečinok. Snímky sú tabulky, ktoré obsahujú informácie o premenných. Momentálne máme iba jeden frame. Je prázdny. Máme to obyčajný biely obložník. Pridáme do tohto obložníka nejaký riadok. Prvé, čo musíme urobiť, klikneme na ten obložník, napíšeme meno premennej, v našom prípade je to x, a potom stlačíme Enter. A máme to v tejto časti. Ten frame sa nám rozdelil, ten box, na dve časti. Potom musíme pridať nejakú hodnotu. Tieto hodnoty sa nazývajú primitívne hodnoty. Vieme, že je to reťazec, pretože keď máme v programovaní nejaký reťazec, tak sa tam používajú buď úvodzovky, alebo jednoducho apostrofy. A keď je to číslo, ale keď je okolo toho čísla sú úvodzovky alebo apostrofy, tak je to reťazec. Teraz vyberieme tú pravú stranu, klikneme tam a napíšeme tam ten výraz. Čiže úvodzovky, peťka, koniec úvodzoviek. Prvý riadok je hotový, ideme na druhý riadok. Je to ten istý vzor, jediný rozdiel je tu, že ten výraz používa miesto úvodzoviek, apostrofy. JavaScript číta tieto reťazce rovnako. Takže najskôr pridáme nový riadok. Takže klikneme na to, potom klikneme na pravú stranu, objaví sa nám pomocka a vyberieme si z toho menu tlačidlo primitívna hodnota. No a potom tam dáme tú hodnotu v úvodzovkách. Aj keď tu sú apostrofy, môžeme tam kľudne dať úvodzovky. Je to to isté. Teraz, keď sa chceme vrátiť niektorým krokom, môžeme použiť šipky vpravo alebo vľavo.
aký to je postup. Vždycky vybereme v tomto cvičení primitívnu hodnotu. Primitívne hodnoty sú reťazce, to sú s tými úvodzovkami. Toto je logická hodnota, nedefinovaná hodnota. A teraz ideme ďalej. Je 8 hodín. Riadok 6 je deklarácia premennej, ale je odlišná táto deklarácia od tých zvyšných riadkov, od tých prvých 5. Na pravej strane vidíme meno premennej. Ačko je meno premennej, táto premenná. V tomto prípade musíme pozrieť, musíme nájsť tú hodnotu vo frame a vidíme, že pre premennú A je hodnota 5. To znamená, do premennej C vložíme aj my 5. Dáme meno C a vložíme tam primitívnu hodnotu 5. Sedmička je podobná šeske. Vidíme tu však symbol hviezdička. Symbol hviezdička znamená krát, násobenie. Tak opäť si pozrieme na tú hodnotu tej premennej A v tej našej tabulke, v tom našom frame a vidíme, že hodnota premennej A je 5. Potom vynásobíme túto hodnotu dvojkou, pretože, ako už bol povedané, viedička znamená násobenie. Takže tam nakoniec vložíme do tej premennej Dčko desiatku. Dčko, vyber primitívnu hodnotu 10. Sme na konci našej demonštrácie a teraz sme na rade, aby sme si to vyskúšali.